Ďalší sa hlási. Nech sa páči. Vidíme. Agneša Brenča, áno, nech sa páči. Dobrý večer. Ja pracujem ako zdravotná sestra. Máme jedného chlapčeka, ktorý je dipsomozgová obrná. Je to ležiaci pacient, ktorý má vlastne zavedenú pexondu do brúška. A tým, že je ležiaci, a vlastne tak nevie sedieť, ale vidíme, že pod tou sondou, pod pacníkom sa mu urobilo, ako ste spomínali, divertikulum. Chceli sme to akože tak vysvetliť lekár, že ako to možno neužíva do falách, preháňadla. Rovno mu liečíme, dáme mu olej s teplou vodou, tekvicový, aby to vlastne trošku omastilo, ako ste spomínali, ale tiež vidíme, že vlastne ten odstav odtieka. Niekedy sa tá hrča zväčšuje, ale vlastne nemôžeme ju nejak ako pohnúť, masírovať, že tak sa bojíme, aby to neprasklo. Tak ja sa vás pýtam, že čo nám viete na to poradiť? No viete, pokiaľ to má to zapálené už, alebo nemá to zapálené? Nemá to zapálené. Nemá. Viete, keď nie je divertikuly, keď nie sú zapálené, tak vtedy sa môže užívať vláknina. Ja by som odporúčala, skúste psíliu. No. To je dať mu. Áno, to je to ohromne zmekčí. No, to ste skúšali? A mamka sa vlastne ako podozrenie, že keď užíval to psílium, to napučnilo v čreve a vtedy sa to stalo. Aha, no tak to by nemalo sa napúčať v čreve, to by malo napúčať ešte v žalúdku. Viete, tam sa vlastne alebo mu to dať, ako nie hneď vypiť, neviem, ako ste mu to dávali, to psílium. No, cez sondu my sme mu to podávali. Ja by to, cez sondu. Lebo má cez sondu, čiže aj vlastne pazerák vyvedeli, to je taký trošku ťažší prípad. No, viete, ono nás, to je zložité. To je zložité, keď on vlastne len cez sondu to môže dostať. Lebo viete, môžete v takých prípadoch, nemusí sa, psílium sa môže dať ako do pohára vody a nechá sa nabopnať v tom pohári a to sa vypíja. Tým je to vlastne taká gelová, to je veľmi mäkké, to by nemalo vlastne škodiť. On musel mať veľmi poškodenú vlastne, keď je to taký malý chlapec, že tú svalovinu okolo toho čreva. Lebo to nemohlo to psílium urobiť. To musí mať on buď geneticky dané, dispozície na to, pretože v takomto mladom veku by to sa nemalo stať. No, on má 24 rokov. 24 rokov, no, tak vidíte, tak to už vlastne tá veková kategória, čo bolo kedysi, že starší ľudia na 40, tak teraz už to vlastne neplatí. No a tak olej, skúste ľanový olej. Ľanový olej je veľmi, lebo to vlastne tu, aby to klzalo. A obyčajne vlastne tie divertikuly sa čistia, ja som videla aj videozáznam, sa priamo počas kolonoskopie čistí. Viete, priamo, a on má len jednu tú divertikulu. Jednu my vlastne badáme, no a ráno vlastne pije olej tekvicových semiačkov. Áno. No, tak toto by mu malo pomáhať, ale ešte by som, keď vy to vidíte, a teda tak skúsiť to vyčistiť, tú divertikulu pri kolonoskopii. Neviem, či mu robia. Len je to vo vyššej pasáži a tým, že je diagnóza taká trošku ťažšia, každý sa bolí. Aha. Viete, ale my sa tu bolia mať aj klípky rozstajní, hej, zo spodu trošku prečo. Áno. A poviem, že niekedy sa stala, že len vlastne sa musí digitálne vyberať tú stolicu a to je raz za 3 dní, za 4 dní a pre mňa je to veľmi bolestivé, ale inak neposunie sa ten obsah. My mu aj vlastne samozrejme pocvičíme s nožkami tak, hej, niečo si sedí, ale veľmi ťažko. A masírovanie, lebo však to nemusí prasknúť tá divertikula.
ľudia koľky žijú s takouto masírovanie, tak krúživý pohyb na brúšku, to robievate? Masírovanie. Ale tam okolí sme to dali, aby sme vlastne to nepoškodili a aby neprasklo. On je taký, no, taký zložákov. No, je to veľmi zložitý prípad. A tekutiny má dostatok? Áno, dostatok. On tak 2,5 litre. Lebo to je veľmi dôležité. Aj tu správ, všetko môžeme tak je ten olej potom, tým olejom. To bude ako krzať, keď má takýto zložitý problém. Je to skutočne veľmi. Nemáte za čo. Dovidenia. Pozdravujem ho. Áno, majte sa pekne.